Teraz vám predstavím domovú čistiareň odpadových vôd Aquaflot firmy Aquaflot. Domová čistiareň pozostáva z troch častí. Ide o mechanické prečistenie, aktivačnú časť a dosadzovacia časť. Mechanické prečistenie je tvorené košom, ktoré slúži na zachytávanie hrubých nečistôt, ktoré sa do tej čistiarne môžu dostať, ale nemajú tam čo robiť. Ide hlavne o obalový materiál, sáčky, umelé predmety a podobne. Veci ako toaletný papier a fekálie prepadávajú cez kôš ďalej do aktivačnej časti. V tejto aktivačnej časti dochádza k zmene odpadových vôd na plávajúce vločky kalu. Vločky kalu vytvorené v aktivačnej časti prechádzajú do dosadzovacej časti. Dosadzovacia časť je to vlastne kľudná časť a dochádza v nej k tomu, že kal je ťažší ako voda, čiže sadá na dno. Na spodu dosadzovacej časti je vlastne otvor a spodnou mamutkou, respektíve spodným mamutovým čerpadlom sú kaly vracané späť do aktivačnej časti. Na vrchu dosadzovacej časti sa vyskytuje prečistená voda. Pokiaľ sa sem dostanú ešte nejaké plávajúce nečistoty, sú horným mamutkovým čerpadlom vracané naspäť do koša. Aktivačná časť je prezdušňovaná a okysličovaná elementom. Celý proces čistiarne vlastne zabezpečuje dúchadlo, ktoré je umiestnené priamo v čistiarni. Čiže zabezpečuje pohyb vrchného mamutového čerpadla, spodného mamutového čerpadla, miešanie koša a miešanie aktivačnej časti. Čo sa týka vypúšťania prečistenej vody z čistiarne, sú tam tri možné spôsoby, a to buď do nejakého recipientu, čiže potok alebo rieka, alebo cez nejaký vsak priamo do zeme je vypúšťaná tá čistiareň, respektíve vieme tú prečistenú vodu zachytávať v nejakej akumulačnej nádrži a následne využívať na polievanie. Čo sa týka výkopového plánu, respektíve prípravy stavby pre osadenie čistiarne, treba pripraviť výkop o priemere 1700 mm. Celková hĺbka výkopu by mala byť pod vstupným potrubím 1125 mm po betón. Na spodok sa dáva 10 cm betónu ako betónový základ. Vývod z čistiarne je osadený osovo o 10 cm. Do miesta výkopu treba priviesť elektrický kábel na dúchadlo. Dúchadlo je umiestnené priamo v čistiarni. Treba mať zabezpečené vstupné kanalizačné potrubie do čistiarne a výstupné kanalizačné potrubie z čistiarne na miesto, kde chcete danú prečistenú vodu vypúšťať. Pokiaľ budete mať takto stavbu pripravenú, potrebujeme od vás upresniť hĺbku kanalizačného potrubia od povrchu terénu. Na základe tejto hĺbky sa určí výška nadstavby, ktorú potrebujete. Domová čistiareň spolu s nadstavbou sa k vám privezie už ako jeden celok. Údržba domovej čistiarne pozostáva hlavne sledovaní koša na začiatku, ktorý sa môže v nejakom čase zapchať. Pokiaľ takéto niečo nastane, jednoducho sa dá ten kôš vybrať, vysypať, umie sa a osadí sa naspäť. Ďalšia údržba spočíva hlavne od kalení čistiarne. Vtedy sa vlastne do čistiarne dá kalové čerpadlo, stiahne sa nejakých 20 cm z hladiny, čo predstavuje objem 100 litrov kalu. Tento kal sa očerpá k stromu ako hnojivo do pôdy, zapracuje respektíve na kompost. Kal takisto ako čistiareň, pokiaľ pracuje správne, nezapácha. Ďalší servis treba vykonávať na dúchadle, kde treba čistiť filter. Odkalenie čistiarne treba vykonať 3 až 4 krát do roka pri normálnej štvorčlennej rodine. Tento stav, kedy treba odkaliť čistiareň, sa dá aj zistiť tak, že zo strednej aktivačnej časti sa odoberie do nádrže, respektíve fľašky voda, nechá sa kal sadnúť a pokiaľ je toho kalu viac ako polovica objemu tej nádrže, vtedy ju treba odkaliť. Základný servis čistiarne si vie urobiť zákazník aj sám. V prípade záujmu sa dá s firmou dohodnúť na servisných prehliadkach, ktoré možno vykonávať 1 až 4 krát do roka.